tomto videu si ukážeme, ako využívať funkcie iCrossu naplno. Prvou časťou je preklápanie dokumentov. Vystavili ste cenovú ponuku pre vášho zákazníka, ktorého ste si vybrali zo zoznamu partnerov, alebo ste využili register firiem. Po zobrazení a prijatí ponuky mu potrebujete jednoducho vystaviť faktúru. Zvolíte možnosť viac a v tomto menu možnosť Vystav faktúru alebo Vystav zálohovú faktúru. Po preklopení sa vám otvorí novovytvorená faktúra, kde môžete vyplniť dodatočné údaje a túto faktúru zaslať zákazníkovi. Po zaplatení môžete priradiť faktúre úhradu a v prípade platby hotovosťou tiež vytlačiť príjmový doklad v menu Viac, kde zvolíte možnosť Tlač príjmový doklad. K faktúre môžete tiež vystaviť dodací list, ktorý zákazníkovi zašlete spolu s tovarom a tým ukončíte objednávku. V menu Viac nájdete tiež voľbu Prepojené doklady, pomocou ktorej zobrazíte všetky doklady, ktoré sa k danej zákazke viažu. Ak máte akékoľvek otázky ohľadom vystavovania dokumentov, môžete si pozrieť videonávody zo série Dokumenty v iCrosse. V prípade, že vystavujete faktúry zákazníkovi v určitých intervaloch, ale tovar mu dodávate častejšie, zo všetkých dodacích listov môžete vystaviť zbernú faktúru, ktorú mu zašlete. Cez funkciu Filter vyberiete na základe jednotlivých vlastností potrebné dodacie listy. Následne stačí kliknúť na tlačidlo Viac a Vystav zbernú faktúru. iCross vás presunie do faktúr, kde si môžete novú faktúru skontrolovať a odoslať zákazníkovi. Ak vystavujete faktúru svojmu zákazníkovi za poskytovanie produktov alebo služieb pravidelne, môžete si nastaviť túto faktúru ako pravidelnú a nemusíte na jej vystavenie viac myslieť. V menu Viac zvolíte možnosť Vytvor pravidelnú faktúru. Táto funkcia je dostupná vo vyššej verzii aplikácie iCross a spôsob vytvárania pravidelnej faktúry si môžete pozrieť vo videu Pravidelné faktúry.